Pomalý a rýchly metabolizmus. Spaľovanie, aké sú rozdiely, rôzne faktory, hormóny a čo nám hovoria štúdie. Základné rozdiely medzi pomalým a rýchlym metabolizmom. Čo je to vlastne metabolizmus? Metabolizmus je súhrn chemických procesov v tele, ktoré premieňajú potravu na energiu a udržiavajú životné funkcie. Pomalý versus rýchly metabolizmus. Pomalý metabolizmus spaľuje menej kalórií v pokoji, zatiaľ čo rýchly metabolizmus spáli viac aj bez fyzickej aktivity. Bazálny metabolizmus alebo BMR tvorí väčšinu celkového energetického výdaja denne. Je to zhruba 60 až 75% a udáva, koľko energie telo potrebuje na základné funkcie. Rýchly metabolizmus zvyčajne znamená, keď ľudia majú vyšší BMR. Ľudia s vyšším bazálnym metabolizmom spália viac kalórií aj v pokoji. Pomalý metabolizmus a kalorický výdaj. Ľudia s pomalším metabolizmom musia príjmať menej kalórií, aby nepribrali. Rýchlosť metabolizmu ovplyvňuje aj termický účinok potravy, tzv. TEF. Bielkoviny majú vyšší TEF ako tuky a sacharidy, čo mierne zvyšuje metabolizmus. Rýchli spaľovači spaľujú viac, často aj počas jedenia. Genetika a metabolizmus. Genetické faktory môžu ovplyvniť, či má človek prirodzene rýchlejší alebo pomalší metabolizmus. Vek a metabolizmus. Metabolizmus sa prirodzene spomaluje s vekom, no je to späté najmä so stratou aktívnej telesnej hmoty svalového tkaniva. Pričom sa udáva, že medzi 20 až 50 je taký istý. Pohlavie a metabolizmus. Muži majú zvyčajne rýchlejší metabolizmus kvôli vyššiemu podielu svalovej hmoty. Inak tam rozdiel nie je. Telesná kompozícia. Svaly spaľujú viac kalórií než tuk, takže vyšší podiel svalov podporuje rýchlejší metabolizmus. Faktory ovplyvňujúce metabolizmus. Strava a metabolizmus. Konzumácia vysokobielkovinovej stravy môže zvýšiť metabolizmus vďaka vyššiemu TEF, čiže termickému účinku. Kalorická reštrikcia a metabolizmus. Dlhodobé obmedzenie kalórií môže spomaliť metabolizmus ako adaptívna odpoveď tela na to, aby prežilo. Hladovanie a metabolizmus. Príliš dlhý pôst môže viesť k poklesu metabolizmu kvôli zníženiu hladiny hormónov štítnej žľazy. Fyzická aktivita. Silový tréning a high intensity, čiže vysokointenzívne cvičenie, zvyšujú metabolizmus nielen počas aktivity, ale aj po nej. Nie je to však v stovkách kalórií, ako si niektorí myslia. Spánok a metabolizmus. Nedostatok spánku negatívne ovplyvňuje hormonálnu reguláciu metabolizmu. Stres a kortizol. Chronický stres a vysoké hladiny kortizolu môžu viesť k spomaleniu metabolizmu a ukladaniu tuku ovplyvnením množstva svalovej hmoty a niektorých iných hormónov. Hormóny štítnej žľazy T3 a T4 sú hlavnými regulátormi metabolizmu a ich nedostatok vedie k jeho spomaleniu. Inzulínová rezistencia. Zhoršená citlivosť na inzulín môže spôsobiť metabolické poruchy a priberanie. Takisto vyšší príjem energie a aj vyšší hlad. Hydratácia a metabolizmus. Nedostatok vody môže mierne spomaliť spaľovanie kalórií. Takisto znižuje pocit nasýtenia. Časté diety a metabolizmus. Opakované drastické diety môžu narušiť hormonálnu rovnováhu, ale aj znížiť metabolickú efektivitu. Hormóny a ich vplyv na metabolizmus. Leptín a grelín. Leptín reguluje sýtosť, grelín zvyšuje hlad a ich nerovnováha môže ovplyvniť metabolizmus, no najmä príjem energie. Testosterón podporuje rast svalovej hmoty a zrýchľuje metabolizmus. Estrogén má komplexný vplyv na metabolizmus, jeho pokles v menopauze môže takisto spôsobiť priberanie. Pôsobí protektívne na svalovú hmotu, aj kostnú hmotu a je tiež anabolickým hormónom. Adrenalín a noradrenalín stimulujú metabolizmus tým, že podporujú spaľovanie tukov. Rastový hormón má anabolické účinky a pomáha zvyšovať spaľovanie tukov. Inzulín riadi ukladanie energie a metabolizmus glukózy a vysoké hladiny môžu podporovať ukladanie tuku. T3 a T4, čiže štítna žľaza,
Hlavné hormóny, ktoré regulujú rýchlosť metabolizmu. Pri zníženej funkcii môže ísť o stovky kalórií denne. GLP-1, glukagónu podobný peptid 1. Poznáte nové lieky na obezitu? Tak tieto regulujú pocit hladu a zlepšujú metabolizmus glukózy. Peptid II signalizuje mozgu sýtosť a môže znižovať celkový príjem kalórií. Melatonín a metabolizmus. Poruchy cirkadiánneho rytmu môžu ovplyvniť metabolizmus a spaľovanie tukov. Čo si z toho odniesť do praxe? Štúdie preukazujú, že svalová hmota je hlavným faktorom ovplyvňujúcim rýchlosť metabolizmu. Čím viac svalov, tým vyšší bazálny metabolizmus. Výskum ukázal, že pravidelné cvičenie môže zvýšiť metabolizmus aj v starobe. Fyzická aktivita je kľúčová pre udržanie metabolizmu. Štúdie ukazujú, že dlhodobý kalorický deficit spomaluje metabolizmus o 10 až 15 %. Telo sa adaptuje na nižší príjem kalórií. Výskum na ženách ukazuje, že hormonálne zmeny počas menopauzy môžu spôsobiť pokles metabolizmu zhruba o 5 až 10 %. Zvýšenie fyzickej aktivity môže tento pokles kompenzovať. Kombinácia silového tréningu a dostatočného príjmu bielkovín je najlepším spôsobom na zrýchlenie metabolizmu. Silový tréning zvyšuje bazálny metabolizmus. Ďakujem za pozornosť.